futbalu, politike, ochrane prírody, ale iba v krčme pri pive. Nikto není ochotný ísť, alebo teda len málo kto je ochotný ísť skutočne za tými poslancami, ktorí rozhodujú treba o škole, rozhodujú o pridelení dotácií, rozhodujú o domove sociálnych služieb. A toto sú veci, ktoré môže občan ovplyvniť tak, že príde na to zasadnutie, pýta sa ich na tie nepríjemné otázky a chce o nich odpovede. To je, pardon, to už priamo vlastne, ďakujem, lebo si priamo prešiel k ďalšej téme, lebo po tejto debate pomerne ohnivé už to vyzeralo tak, že tých občianskych aktív a tých mimovládnych organizácií je toľko, že už by to hádam bolo treba aj nejak tak pretrhať, že už sa nám to rozplemenilo, ale skutočnosť je taká, že skôr si treba klásť otázku, že prečo je nás tak málo, prečo sa zmestíme do takejto miestnosti. To je ten tretí bod dnešnej besedy, aké sú vlastne bariéry občianskej angažovanosti. Prečo niektorí ľudia sú ľahostajní, prečo niektorí nie sú a prečo keď príde, prečo vám chodia traja ľudia na mestské zastupiteľstvo. Hej, čiže bariéry občianskej angažovanosti. Čo bráni občanom v tom, aby... Našťastie ten tretí sektor sa nezmestí do tejto miestnosti. To akože... Nie, toto sú podľa mňa také trošku nebezpečné veci. Ako. Lebo no, potom sa povie, dojde na demonstráciu slobody zvierat, ktorá bola tento týždeň pred Národnou radou, či minulý týždeň, ako došlo asi 30 ľudí. A potom sa povie, že oni majú 30 ľudí, stojí za nimi, ale za nimi je petícia, ktorá má, ja neviem, 30 000 alebo 40 000. To neznamená, že ten štvrtok, keď oni si tam rozhodnú prísť, že tí ľudia reálne môžu prísť podporiť. To je to isté, ak dneska nemožno každý môže dojsť do tej Bratislavy podporiť to, čo sa deje proti tomu, čo sa deje v Tatrách. Ako, dobre, tak to nefunguje. Takže bariéry občianskej... Bariéry sú len pardon. Tu. Jasné. Presne to, k tým bariérám by som sa vyjadril. Ide o to práve, že. Dajme tomu protesty a tieto protestné akcie. Posledná bola proti vlasteneckému zákonu. Ona bola spravená v stredu, alebo v štvrtok, už neviem presne. Ale i o to, že dajme tomu študenti nemali možnosť príliš sa vyjadriť. Ja som tam osobne bol, ale ide o to, že dajme tomu oni majú štvrtok školu, oni sa nemôžu prísť vyjadriť. Ďalší ľudia, ktorí tiež vlastne pracujú, oni nemôžu si iba hocikedy vstať, proste stanú si o 9:00 a v pohode si idú do práce. To je ďalšia bariéra. Ďalšia bariéra je to lenivosť. Myslím, že nebojím sa vyjadriť to, že Slováci sú dosť typickí tým, že dajme tomu sú leniví, stať si iba tak a idú, že idú protestovať. Mohli by sme si brať príklad z Francúzska, tam si idú protestovať, hocikedy, hocikde. Možno to nie je dokonalý príklad, ale predsa len si idú bojovať za svoje. Dobre, Jaro? Dobre, ja na úvod len poviem, že ja mám problém s takými pojmami veľa, moc. Že či je to dobre, zlé a podobne, ale mám pocit, že máme mnohí ľudia, ktorí sa snažia mimo politiky niečo vyriešiť, majú problémy. Takže to, čo ja vnímam ako hlavný problém, ktorý si mnohí z tých, ktorých stretávam, prežívajú, je, že nevedia, ako vlastne majú ten svoj problém vyriešiť. Mne sa zdá, že systém je strašne zložitý, je zložitá legislatíva. V oblasti životného prostredia je niekoľko stoviek predpisov, ktoré mnohé sú prepojené a previazané. A potom, keď ten bežný človek vlastne sa stretne s tým, že má nejaký problém, ktorý by aj rád riešil, ale vlastne v tom systéme komplikovanom, v tom zložitom svete ani netuší, ako ho má riešiť, a preto možno niektorí ho ani riešiť nezačnú. Niektorí ten problém považujú za tak veľký, že sa do toho pustia a proste skončia. A potom sú takí, ktorí vydržia. 16 rokov ako ty. Aj menej, to je jedno, ale vydržia, až dokiaľ sa to nejako neuzavrie. Vyhrajú, prehrajú a to je to sito. Proste tá zložitosť je taká veľká, legislatívna, politika, hej, veľká, malá a iná. Proste je toho strašne moc, čo musí ten občan preskákať, aby poznal všetky nástroje, ktoré mu účinne vyriešia jeho problém a ktoré musí ešte prekonať. Pán Gál, potom vy. Jednu poznámku len k tomu tretiemu sektoru. Ja si myslím, že tretí sektor nie je občianska spoločnosť. Tretí sektor, to sú rôzne toky peňazí a vplyvov a všetko možné, že je dobre to do toho nemiešať. To je moja prvá poznámka. Moja druhá, teda k tým bariérám. Bariérou je podľa mňa ľudská prirodzenosť.
som povedal na začiatku, nikdy ani v tej najideálnejšej spoločnosti nebude tých aktívnych občanov viac ako 15% populácie. Nikdy nebude viac. Ale napriek tomu si myslím, že tá občianska, pretože tí ostatní nie sú proti, ani nie sú za, tí ostatní proste sú. Ale čo si myslím, že čo tých 15% ľudí robí hrozne dôležitú prácu, teda tí aktívni občania robia, že budujú sociálny kapitál krajiny. Že budujú vlastne akési siete dôvery, že budujú akési, viete, že keď napríklad dneska už budú mať hocikde na Slovensku podobný problém, ako majú v Pezinku, no tak sa prídu opýtať, ako sa to rieši. A nebudú riešiť tisíc tých zbytočných, drobných a neefektívnych, čo ste vy museli robiť. A toto je podľa mňa to pozitívne. Ja si myslím, že na Slovensku je, pokiaľ ja to môžem, ja to nejak nesledujem aktívne, ale myslím si, že na Slovensku je veľmi živá, efektívne a dobre pracujúca občianska, teda tá sieť občianskych aktivít. Ja si myslím, že to tako v tých okolitých krajinách to nie je na tej úrovni. Ja by som sa vyslovil k tomu, že či vôbec na tomto Slovensku máme vôbec nejakú ideálnu alebo demokratickú spoločnosť. Pretože fakt je ten, že nemôžeme sa dívať cez našu politickú prizmu napríklad na také Švajčiarsko. Nepáči sa im to, okamžite referendum, občania rozhodnú. Ako sa správajú severské štáty, úplne niečo iné ako je na Slovensku. Ja čo pociťujem za teda svoj teda relatívne aktívny život, ktorý som mal, že súčasná politická sféra nemá absolútne záujem o odbornosť. A na tom padá v svojej podstate všetko. Pretože keď povie čelný predstaviteľ jednej z vládnúcich strán, že nepotrebuje odborníkov, ale potrebuje lojálnych ľudí, tak tým končí, prosím vás, ťah na bránu, aby tá spoločnosť a tá ekonomika, tá krajina šla v poriadku, aby bola v poriadku. Keď si zoberieme, mali by sme byť trošku hádam aj konkrétnejší. Zoberme si životné prostredie, vyprávame o krajine. Veď za 4 roky sme padli, čo sa týka krajiny a životného prostredia tak, že nám bude trvať 15-20 rokov, keď sa z toho vyhrabeme, pretože my nemáme odborníkov na životné prostredie a na krajinu. Vyhodili sme ich, nie? Že to je, a generácie, to sa nedá, že zoberie mladého človeka, ktorý ovláda dve reči a ide mi robiť odborníka na životné prostredie. On potrebuje nejaké skúsenosti, nejaký fakt, ťah na tú bránu. Ja sa trochu angažujem, som vodohospodár a publicista. Angažujem sa na východnom Slovensku proti povodňovej ochrane. Prosím vás, také prekážky, aké sú v našej legislatíve, keď poviem, že máme na Slovensku 581 významných vodárenských tokov, alebo vodohospodárskych, na ktorých nemôžete čiahnuť a na ktoré nemôžete, obce si nemôžu žiadať proste dotácie z európskych fondov, pretože nemôže im správca SVP dať ako súhlas k tomu do prenájmu, tak vlastne sme s aktivitou občanov v tejto lokalite sme vlastne skončili. A musíme vymýšľať, ako to proste obísť, alebo čo urobiť, aby sme tam tú protipovodňovú ochranu, na ktorú štát totálne kašle v tej krajine, aby sme niečo urobili. A toto sú podľa mňa tá odbornosť a ten ťah na tú bránu, aby sme mali všetci nejaký záujem, naozaj aby to šlo, ten na Slovensku naozaj neexistuje. Ďuro chce technicky a potom vy. Veľmi krátko, len tuto mladý kolega sa pýtal, že nie každý môže ísť demonstrovať a ľudia sú leniví a tak ďalej. Ale práve možno kvôli tomu, že nie každý môže ísť do parlamentu, nie každý môže ísť pre ten parlament, je dôležité, aby tu bola nejaká institucionalizovaná skupina občanov, občianske združenie, ktoré robí aj to a ktoré má možnosť potom toho profesionála do tej Národnej rady vyslať, aby tam to rokovanie sledoval a nejakým spôsobom sa ho snažil ovplyvňovať. Preto je dôležité, aby tí, ktorí musia byť v tej práci, tí, ktorí musia byť v tej škole, dokázali buď vstúpiť do tých občianskych združení a podporiť ich tak, alebo im poslať peniaze na to, aby mohli fungovať. Ako, smejeme sa, ale jednoducho, ja ako bez týchto zdrojov, bez podpory týchto ľudí, nie je možné mať organizáciu s XY zamestnancami.